Tak máme tesne pred Vianocami, sú to najkrajšie sviatky v roku, ale pred Vianocami boli aj prvé mráziky a samozrejme pri zamrznutom skle treba sklo pred jazdou očistiť. Pán mi hovoril, že použil na to nejakú staršiu škrabku, nevedel mi ju ani ukázať a ani nevie, ako vypadala už, keďže sa ponáhľal asi predvianočný zhon. Takže spravil si takýto menší problém alebo väčší problém. Skúsime to odstraniť. Odstraňovať to budeme našou pastou LIM. Toto je profesionálne bálenie pre firmy, ale máme tu aj bálenie menšie, čo sa týka pre domácu potrebu, alebo tak, jak by som to nazval. Už som toto veľakrát robil. Není to jednoduché, budeme si držať palce, aby sme to spravili aspoň na 80%, keď to bude na 90%, bude to super. Ale nie všetko sa nám podarí odstrániť všetky škrabance. Ideme na to.
auto má už nejakých pár vočkov za sebou a nejaký ten kilometr nabehané. Pri tomto mleštení nešlo o to, aby všetky škrabance zmizli, aj tak sa to nedá všetko odstraniť, hlavne tie najhlbšie škrabance tie aj zostanú a tiež som sa nesústredil na to, aby som odstranil aj tie jemnejšie úplne všetky, pretože mal som čelné sklo leštiť a plus dve bočné skla. A pri tomto, aby som odstranil aj všetky tie ostatné škrabance, tak to by zabralo aj 10-12 hodín práce a to by už zákazník nezaplatil. Preto som sa sústredil len na tú prácu, ktorú zákazník odo mňa chcel, a teda odstraniť tie posledné škrabance, ktoré spôsobil pri odstraňovaní námrazy. Dávajte si aj vy pozor na to, aby pri škrabaní ste si nedoškrabali aj čelné sklo. Odporúčam skôr tie rozmrazovacie prípravky, alebo jednoducho naštartujte auto chvíľu, nehajte pustené kúrenie a potom to zotrite, ak sa dá. Ale nikdy sa neponáhľajte a bez rozmýšľania použijete staré škrabky, dláždice a neviem aké iné CDčka a tak, čo je moderné dodnes používať, ak niekto ešte CD player má, samozrejme. Takže dávajte si pozor na to, aby ste si nespôsobili takýmto spôsobom škodu na aute. Áno, niekto povie, že treba to vymeniť to sklo a bude zase ako nové, ale výmena samotného toho skla je ešte drahšia ako toto preleštenie, ale toto sklo, ktoré je tu aj namontované, síce už bolo menené, keď pozerám, tak možno nejakom 7. alebo 17. roku, ale je určite kvalitnejšie ako dnešné sklá, lebo som spozoroval, že dnešné sklá sú už o niečo mäkšie a horšie. Ale to je iba môj názor. Takže skôr, ako si budete rozmýšľať a máte staršie auto, výmenu čelného skla, porozmýšľajte na tom, že možno sa to dá preleštiť a dá sa to aj v domácich podmienkach našou sadou. To je všetko. Majte sa.